neboli sa. Ramova, čo si... Chod do piče, na kameru. Ja! Na to ukáž, ne? Je. Iba som vedel, jak tú kameru. Nekameruj, ty debil. Dáme si stána! Ani si sa nevedela naučiť 4 riadky z tejto učebnice. Anča. Ježiš, počúva, ona tam miesto Ona sám toto dala. nevedela preložiť ani prečítať. Ona nevedela ani toto. Viem, ani tie zvieratá. Viem, ani toto nevedela. Ona nič nevie, ona je dobre tupá. Toto... Ona toto nevedia No, preložiť. a- Ona, že bez, ne, že bed povedala. A že bed povedala, potom na ňu pozerala. A že insekt povedala, že insektit. Nie, insekt, tak to povedala. Unisex. A že samý, miesto sam, alebo Jej! tak dá, že samý. Ja. Aha. Točíme, silno točíme, kurva, do piče. Áno, ešte raz. A to je teda maso. A die, to dáš. Ja nemali. Palovažný pohľad, vražedný. A ja dobre viem. A ja do rytmu. Ej! Neviem hýbať. Ja. Keď sa fotí, tak. Určite ne. Hej. Odvraté metrom. Tešíme. Tarzana. Za mňa teda video. Ja som jej bratom. Ukáž, to nakrútim. Ukáž fotku. Vypadni. Niekde si skončila. Ale tak bolo. Tam prehodil nejaký snang. Počkaj. Chod do piče. Dajme to 2000. Ja som ide tu onu. To si ty? To som aj nepojebal. Lebo som mala namalovanú myšaciu tvár. A máš tam už nejaké fotky. Vypadni! Na ložku. Poďme. Je. Romano, nekameruj sa pacient. Som živý. Na bare sedím sa, dievčatá nehľadám. Ju. Som introvert. Toto bude silno na kurvačky. Ja. A teraz silný záber na tvár. Ja.